mne v roku 2004 zomrela moja mama. A ja som v podstate nejako prestal komunikovať. Nemal som potrebu niekomu o tom rozprávať, ale zároveň som chcel dať zo sebou to, čo cítim. Daj mi len čas, aby si pochopila, že ja som to, čo si tak chcela. No a začal som tým pádom písať texty. Musíš prejsť cesty, keď chceš vedieť tú odpoveď. Aký svet je tam vonku, čo chceme, čo nechceme. Zbesnené a bezcenné, nechceme až keď sme ven. Z toho omylu, že cenné bolo vlastne nechcené. Viem presne kde, prečo boli zvesené. Moje pleca, pamätám si na tie noci besené. Tesneme, čo zneseme, keď sa život nesere. S nami pocity, aké bije počasie jesené. Na stole je prestrené. Tak som išiel do štúdia. Chalan, ktorý ho mal, toto štúdio, sa volal Opak. Chodili ku mne fakt, že tisícky proste ľudí, ja som nahral tisícky trackov, radil som tým mladým reperom a tak ďalej. A my sme boli tedy fakt, že veľké meno. A jedného dňa mi zavolal nejaký chalan, Kali, že by chcel nahrať nejaký track. Či to malo zmysel, vtedy neviem, ale mne to pomáhalo sa vykecať z toho, čo som chcel dať von zo seba. Hovorím si, že dobre, tak si vypočujem, som bol zvedavý. Bol to silný track, ktorý mal naozaj že silnú emóciu a tak ďalej. Preto ma to aj zaujalo, lebo naozaj to bol jeden z mála ľudí, ktorí robili niečo takéto. No a potom sa znova vrátil do štúdia a začal nahrávať ďalšie veci. Až vlastne som došiel do nejakého obdobia, kedy sa to zvrtlo, že som mal mať aj koncert. A došli tam moji kolegovia, 5 kamaráti alebo 4, bola tam jedna čašnička, ja som stal pri nejakej tyči stripterskej a tam som odohral nejakých 5-6 svojich vecí, bol som z toho strašne vytremovaný, nervózny, čiže som si dal aj pár panakov, čo sa odzrkadlo potom na mojej artikulácii a tak ďalej, takže bola to sranda. Môj otec skorej tiež tomu nejako neveril a tiež skorej chcel, aby sa tie peniaze, ktoré som dával do hudby, som si odkladal, aby som, ja neviem, jadro v byte, hej, v kúpelke urobil nové. Som rád, že som stihol vlak snov, naskočil jak posledný a išiel za snom. Neskôr odpojilo sa ďalej len vlastnou cestou, ktorá doviedla ma sem, rád som. Že som nedal na tie reči, že to žiadny zmysel nemá, že sa zmena nestane legenda, že nepríde zmena v živote, ktorý som viedol, vraveli úspech nechcem a som rád, že som život prepísal na papier, v 4 stenách som rád. Ja som si napríklad zobral v banke úver, aby som si mohol kúpiť hudby. Keď chalani si brali prvé peniaze z banky a kupovali si Felicie, Favority a neviem čo, a ja som si za to kúpil 4 hudby a zaplatil som si štúdio. Bol som ochotný, preto všetko aj bolo vidno, urobiť veľa. Žiadny strach, lebo zabudol sa báť, chlapec život naučil. Postupne to išlo, až ani neviem ako, a sme tu. Ono je to celkom zaujímavé a vtipné, že na začiatku, keď Kali prišiel za mnou a som mu nejakým spôsobom pomáhal, aby sa dostal ďalej, tak teraz na druhej strane Kali prebral žezlo a sedí na tróne, kde pomáha iným ľuďom, aby sa dostali ďalej a mali skvelú hudobnú budúcnosť. Je za tým hlavne to, že ty sa musíš tej hudbe oddať. To není len tak, že je to tvoje hobby a teraz čakať, dať jej 50% a čakať od nej, že ti vráti 100. Ľudia nie sú hlúpi, ľudia rozpoznajú, kedy dávaš von vec, ktorá má kalkul v sebe a kedy dávaš von vec, ktorá je proste OK. Takže moje texty sú postavené na mojej momentálnej nálade. Nesťažujem sa, vráca sa to naspäť už len keď doješ do haly, kde je 1000 ľudí a 1000 ľudí spieva tvoju pesničku, tak to je na nezaplatenie. Nikdy som sa nechcel škatulkovať. Tým, že môj otec doma počúval country, ja som počúval texty Karla Kryla, mama zase počúvala Modern Talking, hej.
Čiže Modern Talking, Country, Karel Kryl, do toho nejaký Queen, Depeche Mode, Metallica. Ja by som sa ani možno neradil medzi reperov, ale niečo, čo má oveľa viacej tých smerov. Vôbec by nás nikoho nenapadlo, že dneska bude Kali sedieť vo Voice Československo a bude jedným z porodcov. Porodcovia v The Voice Československo, povahovo sme si, myslím si, že sadli. Každý má nejakú tú svoju hranicu v tých fajtoch medzi sebou, že OK, že nejdeme akože na ostrie noža. Odpovednosť cítim nelen čo sa týka Voiceu, za tých konkrétnych 12 ľudí, ale zodpovednosť cítim celkovo voči svojim fanúšikom, pretože či už dojdu na koncert, či už kúpia merch môj, v podstate nebyť ich, tak Kali neexistuje. Musíš prejsť cesty, keď chceš vedieť tú odpoveď. Aký svet je tam vonku, čo chceme, čo nechceme. Zbesnené a bezcenné, nechceme až keď sme ven z toho omylu, že chce nebolo, vlastne nechce.